mam rodinu, či čo chcú? Či chcú to, že sa najebu moji súrodenci a prídu za Hildu a ju rozjebu? Či čo chcú oni vlastne? Môj brat nie je toto, čo ja, bo môj brat, ak sa nesadne do auta, on nepozerá. Môj brat zatočí s nimi raz, dva, istotým v Bratislave robí, takže môj brat nemá problém s tým nabehnúť tam a mu rozkopať písk. Bo moji bratia nie sú takí, chlapi. Pani Hilda, tá nech sa stará, má deti, nech sa stará o svoju rodinu. Ale najlepšie je, že ona sa nebude starať o to bahno, čo má nasraté pred dverami, ale bude sa starať niekto o niekoho iného. To isté aj tá banda, čo tam je. Presne tak. Denodene len chodia na okienko a robia ľuďom zlé, hlavne mne. Dneska to do rána nadáva na mňa, že by som rakovinu dostala, že by som normálne. Poviem vám, ja si to všetko nahrávam, ja si to všetko dám, to čo oni povedali, ja si to všetko dám na jeden USB kľúč a ja to podám polícii. Toto už nie je normálne, je to už psychické týranie a to nie, normálny človek nevydrží, ale také hoveda, čo už rozprávajú, ako aj tá pani Hilda, tá nech sa stará ešte raz, pani Hilda, starajte sa o svoju rodinu, lebo ju máte dosť rozjebanú. To možno. A do nás sa stará, vidíš, jak to? Oni chcú kúpiť svoje vlastné bahno, preto do nás rypajú, vieš? Ja vím, nakopem ho tak do ryti. A len preklína ľudí, pochováva ma. Áno, však nech pochováva, aby on nedechnul prvej ako vy s prepačením. Mojich rodičov do trúny. Hamba. Na mojich rodičov parte zrobil. Ďakujem. Ale Slavka, ja... Sú viacerí ľudia, čo už majú s nimi problém. Čo nemôžu pozerať na to, že čo s nami robia. Sú už viacerí. A ja verím, že sa im podarí nám pomôcť, pretože už aj ten Reality 24 sa do toho zapojil, čo začal na ňo nadávať, že to je jedno hovedo, že to je špina a neviem čo, za čo je špina. Preto je špina, že povedal pravdu? Preto? Však on nech sa spamätá. On si myslí, že kto sa na to bude prizerať, že nám ubližujú v kuse. Ale že v kuse idú po nás hlavne tá Hilda, Špiring, Bakaľarisko a aj tento. A Bakaľarisko dostal na písk pred šerom. Má monokel, preto sa neukazuje na TikTok. Má tam kamzika. Bo tiež jednej žene sa vyhrážal, že ju zabije, že ju dá do privánu a jej prišiel o 11. pred bytovku im robiť cirkus, chápeš? Viete čo, teda Slavka, ja vám poviem jednu vec, šikanujú a je to paramentný stres aj pre vás, aj pre mladú Slavku, akože nie, toto nie a už zachádzajú medziľudské vzťahy, to znamená, že pýtanie sa tretích osôb, nech si dobre prečítajú zákon a potom nech rypú do toho, len toľko. Áno, bo to už nie je normálne, veď vidíš, čo kujú, už vyvolávajú majiteľke, vyvolávajú mojemu bratovi, však to nie je normálne toto, že by tak zasahovali do súkromia, mojim rodičom nedajú pokoja, cudzí ľudia tam vyvolávajú, pýtajú sa blúdy, rodičia len dvihnú, zložia, bo som im povedala, nech sa s nikým nerozprávajú, keď niekto cudzí im zavolá podobne, hej. No, to je chore, čo robia, chore. 80 rokov má otec, je chorý na tlak. Proste mama má 77, bude mať 78 a oni sa neboja Pána Boha a nedajú im pokoja. Len nech ma napália, to uvidia potom, bo to už nie je normálne. To už nie je normálne. Mojich rodičov je čo odtužovať. Teraz bratov vyhľadávajú, bratom chcú ísť písať, povie, či je to normálne. Nie je to normálne a je na to zákon, nech si ho preštudujú. A ešte raz, pani Slavka, ak vám jeden brat z bratov napíše, že sa vypytovali, začnem to riešiť ja. Tam nebude volať mama. A pani Slavka, a už keď ich, ešte raz, už keď oni túžia po súde, aby ten súd oni nemali. A popostavujem ich rad za radom, čo budú tam zosratí aj zošťatí s prepačením, čo sa budú báť, lebo na to je zákon. A nech si ho dobre pani Hilda a pán Todd a pán Špiring prečítajú.
To nie jest ważne. Dzień idą do nas bomby, a jeszcze Sławka ma w rękę regres proti Bakaliaryskowi. Jeszcze Sławka ma regres w rękę za psychiczne tyranie, że oni ją zniszczyli za ten miesiąc, co była z nimi. Ona jest w obawie. Katastrofa. Nie wygrażają, że zbytu nie mamy winy, bo nas pozabijają. Jest to normalne? A nikt z tym nic nie robi? Policajci się z tego śmieją? Poczekajcie, tu niejaka Lenka pisze. Macie pojednawanie z waszym mężem, co ste mali mać, kiedy był on w niemocnicy. Prosím was, pan Špirenk, niech sa lieči, a hlavne niech sa lieči na hlavu, w prvom rade, aj s pani Hildou. A poviem vám, a patrí tam aj ten Tod, lebo to, čo on už pretvára a robí, to už normálne nie je. Normálne nie je. A Slavka, povedzte len toľko. To, čo vy mne prajete, prajem aj vám, ale dvojnásobne. A papule sa im pozatvárajú tak, ako môžu sa hanbiť. Pani Hilda, čo má rodinu? Čo by sa mala starať, možno už ak má vnúčky, vnúkov? Proste má sa starať o svoju rodinu. A nevytvárať tu na TikToku nejaké, ja neviem, horory, scény, čo oni robia. No ja som taký, poviem Magdalenka, ja mám 50 rokov, ale som bývam tu v Prešove 25 rokov. V živote som taký hyenizmus nezažila, jak teraz s týmito ľuďmi. V živote ma nikto nepoznal. Proste to sú ľudia, ktorí sú zakomplexovaní určitými osobami. Čiže, Slavka, berte to tak, že vás milujú. Môžu bez mňa žiť? Že nie, oni nemôžu bez vás žiť. Proste oni nemôžu bez vás žiť. Ešte Bakaliarisko si zbiera na notebook, že by mohol mladú a starú Špirengovú vysielať. Včera sa vyjadril. Na notebook. Hej, no. Tak nech si nazbierajú a potom to pekne budú vrácať. To im odkazujem ja. A keď ma počujú, tak si dám na tom záležať. Že budú robiť, že bude vysielať kino, že potrebuje nový notebook, stôl, ešte aj stoličku si dá zakúpiť a že bude vysielať na starú i na mladú Špirengovú kino a ľudia budú chodiť ku nemu a ho podporovať giftikami. Hej, hej. Že taký bude mať zarobok, že to bude jeho biznis. Chudáci, chudáci, čo by robili, keby nebol TikTok? Kde by zase koho omielali, veď by sa ani nepoznali? Há, veď pojebana. No, no. A teraz nič len od rána do večera a ten Tod, on ide do noci, však chod kedy, ja idem na vecko a Slavka ide skôr, chod kedy spať, potom cez deň, keď zdremie, tak večer si niekedy tak preletí TikTok a vidí, že ten Tod chod kedy o 12. o pol jednej v noci ešte vysiela. Však to je chore pre Boha. Ale však on je psychicky hladne, ten človek. Ale ráno staneme a on už vysiela a v noci neskôr... Nech vysiela, nechajte ho tak, nech vysiela. On jedného pekného času dovysiela. Oni mne sa vyhražajú, že ma dali na súd, že budem, že budem mať zákaz približenia a že zajtra cirkus nám prídu urobiť prebytovku. Všetci. Hej, nové takých šašov treba. Však to je chore, nie? Však nech takých šašov treba. Ja nemám slov na to. Fakt? Boh, Slavka, pán Boh, keď rozdával rozum, oni boli na konci. Tak. Už sa im neušiel. No. Ale však to je chore na verejnosť povedať, že zajtra prídu tu. Chápeš? Total chore. Je to total chore. Ja si myslím, že keď je niekto z Prešova, tak nech príde tiež tu. A nech zrobí s nimi cirkus. Ja neviem, vstáte je to ten pán 24, Reality 24, že... Ale on je asi z Bratislavy, či čo? Že... Slavka, Slavka, idem ja, lebo som ešte v službe. Dobre moja. Dobre. Potom sa zastavím ešte. Dobre moja, budem tu. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte. Ahoj. Chápeš? Ešte ma napadlo. No. Toho natotovaného Martina, treba mohli. Johoj. Si, tá Hilda by takto zosrala všem na Lidku i na Mifko. Potom uvidíš, čo vás zavráta.
Zgraża sa mu, brat príde, bo brat príde. Brat ťa má zriti. A ty to dobrieš, tak nerozprávaj veci, ktoré nie sú pravdivé opäť. Na už hlavka, bo sa bojí. Ale pre jej ľudí, čo má tie ovce tam, tak pre nich si všetko pravda, čo ona povie. No. Sveta pani Špindla. No. Nie sú pravdivé opäť. My sa bojíme, víš to, neviem, Mária. Áno moja, môžeš si zapísať adresu Čapajevova 8 Prešov. Môžeš prísť. Jednoducho čakajú naozaj súd, ktorý rozhodne o tom, že nebude na slobode, ale bude na psychiatrii alebo v prešvici na liečení. Čiže nepodporujte ju, je to chodiace, žijúce zlo, je nenávistná, neprajná a bude najlepšie, keď sa asi obudeme do Slovanetu a bude kontaktovaná služba Slovanetu, kde zrušíme internet. Počúvaj, to netreba. Internet jej zrušia súdom. Ona keď má Slovanet, oni jeho zastavia. Ona nebude môcť fungovať. Normálne, čo majú telefónne čísla, jej odpájajú. To bude nariadenie súdu. A čo má ten Slovanet? Že si sú také dáce nevidela. Ona ho bude musieť. Ani nečula, prisám Bohu ľudia. Sluchaj, čo sa rozpráva tá priebana. Ona asi bola tak odpojená od reality sveta. Sa smej, pičo. Prepač, ale ináč už to neviem povedať. Teraz to uvidíte. Zrušenie internetu. Poďme, lajkujeme, zdieľame. Čo myslíš, že ja som si to vymyslela? Gaďovka. Zakáže súd. Gaďovka zvalala ona znajaké nariadenie súdu. Lajkujeme, zdieľame. Bože, oni kovbojku v hlave majú. Bože, takéto pičoviny rozprávať, to je strašné. Poďme. Áno, asi Hildu súdy odzbrojili. Ty, ak toto môžeš, ona hovorí všade na riadenia súdy. Ja si robím zbierku na notebook. Spolok cvokov. Presne tak. Áno, má strach v očiach. Už sa len zdržia. Strach v očiach mám. Ľudia, pozerajte mi do očí, že mám strach v očiach. Že mám strach v očiach, pozerajte. Ja vás poprosím o darčeky. A fakt vás prosím prvýkrát, že to potrebuje, lebo potrebujete darčeky. Potrebuje. Priárka urobil strašne veľa. Pozerajte žobrákov. Nie, ja sa budem tešiť a ja tie všetky darčeky pošlem Jeffovi. Počúvajte žobrákov. Nie, ja chcem aj pre teba. Aj ty si zaslúžiš. Ale budem mať veľký duel. Podporte žobrákov. Pozerajte, ďakujem. No vidíš. Jeffo, ale ty si to zaslúžiš. No ľudia, ten kokot nechce povedať nič, Špiring. Ten Špiring nechce povedať nič. Ideme teraz a ukážeme, koľko dlhuje. Dobre? Ideme ukázať, že koľko dlhuje. Ideme teraz a počúvaj, Špiringová, dajme si duel, nepoviem ani pol slova, koho viac ľudia počúva. Prečo to vlastne robia, nechápem, všetko len pre kojny. Viktor, ako presne tak? S takú kurvu duely nedávam. Keď to, čo povedal. S takú kurvu nehrám duely. Tomu je fóre. Ľudia, no idem vám ukázať, že koľko mi ten koko dlhuje ešte, hej? Bo on povedal, že ani 1500 eur už nedlhuje. Ja vám ukážem teraz dôkaz, dobre? Že ja klamu, dobre? Ukážem vám, hej? Čo od teba sa iné dá čakať? No ale pani Hilda, to má aj moje mami a pekne pokoje. Hej. Nie, ja mám splnenie 50% cieľa. Ďakujem vám, ľudkovia, veľmi pekne. Vy mu nenazvala môj mamu, taká je kurva moja mama, neviem čo. Hilda, daj si duel s Čučom. Ti odkazujú, že si máš dať duel s Čučom. Ja som jej rodinu do úst nebrala. Hilda, máš si dať duel s Čučom. Hilda, daj si duel s Čučom. Ti odkazujú, že si máš dať duel s Čučom.
A kto je ten Ciucio? Ale jaka jebla! A prečo si z ním nedáš ty? Ľudia, no teraz poďte pozerať. Teraz poďte pozerať, že koľko dlhuje starý Špíring mne a on robí zbierky, hraje u Božiaka bo, a ma hreši, že mi kladie do kurvou. Poďte pozerať, koľko dlhuje Špíring. Teraz vám ukážem, hej? A on robí zbierky, hraje u Božiaka. Vieme, že čo je víno. Počúvajte, chodí sa pozrieť, aké má dlhý stará. Mám to na ploche, takde nižšie. Koľko nezaplatila pokuty, čo ľudia na ňu podali trestné oznámenie. Ty si alkoholička, Juda. Trestné oznámenie a to prehrala. Všetko je vonku na mojom profile. Dze na jej profile, aj skúkni, že má na profile keľo som dlho. 2012. Ja? 2012? 150, poďme chytro na 150 a poďme plníme cieľ, poďme ľudia. Poďme chytro na 4x. Ľudia, choďte na tú prijebanú, počkaj. Si máš tam datumy, sú to oficiálne, môže si to nájsť hocikto. Ja som to čekla a dala som to na plochu. Pozri si to, od 2012, do vtedy si asi zaplatila. Profile, koľko ste ja ľudia? Ja ten rúž. Vierka v sobotu, OK? Jasne, že v sobotu. To sme si už aj hovorili. Prezujeme gumy. Chora psychopatka tá Hilda. Choďte sa pozrieť na jej profil v 2012 roku. Keľu si mala roky? Poblokovaný a ja mala keľu. Každý ti povedal pravdu, tá si ho dávala do bolu. Ty sa osmyslím, počkaj, koľko čo je 12 rokov? Tamto je, alebo si to nájdi na internete, však je to podľa tvojho mena bydliska, máš to na starej adrese, kde tvrdíš, že máš trvalý pobyt, že ti to povolili. Chuja ti povolili, ty nemáš platný občiansky ani tvoja dcéra. Pretože nemáš právo mať tam trvalý pobyt, vyhodili ťa z bytu. Tak nerozprávaj rozprávky. No to potom aj koko nemá toto pravý občan. Ale chápeš, co ona, v čím še ona rie, no tak toto je už po piči. Chora psychopatka tá Hilda. Ľudia, poďte aj Vierku podporiť. Že má blok z môjho účtu hneď. By som mu vyčistila žalúdok. No čo, stará, našla si si to? Zuba tému, nič nemám na ploch. Ľudia sa ozývajú. Prídem, neskôr, nemôžem to. Prečo si udala pani, ktorá chodila? Bývali ste na Sečove, to som aj včera hovorila. Dve pani sa ozvali. Dobre, pošlem ti. Sa s nimi hrala s jej synom. Prišla ku tebe, prišli k tebe, tak sa najedli. Prišli k ním, sa najedli. A ty si ju dala na sociálku, že jej syn chodí k tebe jesť, lebo je hladný. Na to ľudia nezabudli. Spomeň si, v ktorom roku to bolo. Slava, odkedy ľudia píšu, ja som na teba nepočula jedno dobré slovo. Jedno dobré slovo, sociálka, policajti a vyhražanie sa. Teraz som bol, nič tam nie je. Spamätaj sa, Andilka, asi nemáš času sa spamätať. Máš 50 rokov, čo si dokázala za tých 50 rokov? Pozri, aké máš deti, čo si dokázala? Pravda. Veľké hodno. Nič len kisú, pani Juda, len kisú. Čo si dokázala? Nie tak chcelo. A zničiť životy. A sláva je pri tebe do času, do času. Aj tak rieši už iné veci. Chápeš kurvu? Chápeš kurvu? Dokázala si ojebovať ľudí, žobrať kňazov, charity a neviem čo všetko možné, to si dokázala. Ale nevedela si za 23 rokov dvihnúť ľudí a nastúpiť do roboty. Ja som mala 5 detí a som do roboty chodila. Ja som od pol roka išla, pani Hilda. Jak od jedného, tak od tvojho som išla. Od pol roka, kde ti to išla robiť. Ale ona sa spoliehala len za jarom. Spomeň si, prečo ťa kopilec vyhodil z kancelárie. Spomeň si. Nikto na teba dobre slovo nepovie. Na muža, muž ti zarábal, si sa ho pýtala, kde je. On ti povedal, lebo mal nočnú. A ty si na neho posielala policajtov. Na
Toto suku nemôžem slúchať. Ľudia, poďte, pozrite sa sem, idem vám ukázať duch toho kokota, hej? Ja už mám tiež toho dosť. Dobre? Poďte, ľudkovia, poďte, moji zlatí, ja vám ukážem pravdu. Ja neklamem nikoho. Ja neklamem nikoho. A čítajte dobre, môžete si to aj odfotiť. Čítajte dobre a každý mesiac sa mu stupňuje na 100 eur hore. Čítajte dobre? Čítajte to? Áno, 5876. Dobrý deň, pani Špirengová. K dnešnému dňu vám p.j.špireng dlhuje 5876 eur a 48 centov a každý mesiac mu k tomu pribúda suma 100 eur, ktorá vám bola priznaná súdom posledným rozsudkom, čiže suma zostatku sa každý mesiac mení, posielame, ale zároveň narastá o sumu posúdeného výživného vo výške 100 eur mesačne. Takže pozrite, to sa tu posúva, ona mi to aj tu napísala, ja to mám v maili. Mne prišiel mail. Tu sa tá suma posúva každý mesiac o 100 eur. Takže on mi dlhuje 2000 eur, necelé 1500 eur, jak tu tvrdil vám ľudia. Toľko mi dlhuje. Vidíte to? Vidíte tie klamstva? Vidíte, koľko mi dlhuje? A on ide na mňa nadávať, oni idú veľké písky na mňa otvárať. 6000 eur mi tu pomaly dlhuje. No, a teraz mi povedzte, tu je dôkaz priamy. Teraz mi povedzte, či ja som tá svinia. Či ja mám byť, pozri správy. A kde mám pozrieť správy? Bo mi Messenger mi tu nič neukazuje, iba mail. Áno, 5876 eur 48 centov, to je pomaly 6000 a každý mesiac mu stovka pribúda, lebo to je každý mesiac mám súdom stanovené, tých 100 eur navyše musí platiť. Chápete? On sa nedoplatí. On povie, že on mi dlžný 1500 eur. Počkajte sekundu. Buďte tu sekundička iba. A ja som svinia? Ja som svinia? Ja som kurva? Ja sa pýtam. No, ideme ďalej? Ideme ďalej? V marci poskytnutý príspevok? V takejto veľkej výške? To je poskytla nadácia. Aha. Musí v hrobe obrácať ako sa kurvy. Tu máš na. Ideme ďalej? Ideme ďalej, Hilda? Ty myslíš, že aj nemám ľudí, čo ťa vedia prešustrovať? A v marci si žiadala toľké peniaze od nadacioch? Však my ešte tie nadacie preperieme a všetko zverejníme vonku. Neboj sa. A ty chodíš do roboty? Ty máš dovské? Ty máš sirotské a okradaš štát? Máš invalidný dôchodok a okradaš štát? Ty kurva jedna. Ty kurva jedna nenažráta. A ty sa nebojíš Pána Boha? Ty sa nebojíš Pána Boha pre Boha? Ty okradaš štát? Ty myslíš, že si jedna kurva v republike, ktorej zomrel muž? A ty tak okradaš štát? Ty si v sociálnom byte? A ty sa nehambíš? Teba krmia nadácie a ty ideš dačo vykrikovať druhým ľuďom? Ideš vykrikovať, ty kurva? Sa nehambíš? Nehambíš sa? Ona má zaplatenú jednu splátku. Kde na druhú? Kde na pokutu do 65 eur? Koľko zaplatila telefón? Ty si jej takéto veci dovolila a stará mladá je nezamestnaná? Ako si ten muž dal kvôli nej 30 tisícových úver. A kvôli nej prišiel o rodinu, opýtajte sa ho. Áno, presne tak. Ako to bolo s tým úverom, čo si zobral kvôli tebe 35 tisíc? Ako s tým úverom bolo? Ani výťaz na stávaj vo eteru. Muž sa jej musí v hrobe obracať. Vidíš, čo tam máš? Vidíš, čo tam máš? Ty vidíš, čo tam máš? Ty vidíš, čo tu máš?
Veď ťa ľudia šustrujú. Ani Zubarovi nemôže. Nadacie. Tu by boli za všetkých, na ktorých nadávala. Za všetkých. A tento tvoj úsmev, si myslíš, že niekoho odľahčíš? Neviem, jak ona má. Neviem. Počkaj. Áno, už nežije, lebo ten človek zomrel. Zomrel? Bo ho poradilo z tebe. Nech sa páči, ľudia. Vieš? Nech sa páči, ľudia. Ja byla k tomu rodina. Nech sa páči. Čítajte, jak jej nadacie prispievajú. Každú jednu nadaciu stopneme. Ako takéto môže on povedať? Čo? A nemohla som chodiť do práce. A ľudia, čo ma poznajú, vedia, aká je pravda. Len tá tvoja škoda, radosť. Slava, ty si uvedomuješ, že to už nie si ty. Že za tebia, že ako keby v tebe, nie že ako keby, ale je to tak, že v tebe je už zlý, že ty si normálne posadnutá. Aj, pani Slava, usadajte do kopy naozaj. Odíďte z TikToku a bude vám lepšie, naozaj. Lebo už to takéto veci na vás idú, ale sa píšete, že sa so zvláznite, kde sama odjebete. Áno, Simonka, máš pravdu. Oni sa tak dojebu a hlavne Hilda sa tak dojebe, ľudia, všetky tie jej podvody treba vyťahnuť a dať na verejnosť. Komplet všetko treba dať na verejnosť. Všetky nadacie. Všetky nadacie. Tak presne. Všetky nadacie. Kto vie, kde tie deti nabuchala? Ja ešte vám sem ľudia povedať, aby ste boli trošku... To tá svinia Hilda je pomstivá. Som bola po cievnej mozgovej príhode. Jaj, neplačkaj! Mi tiež povedala lekárka, že si jebe. Porúčam ísť do roboty. Keby som bola všetky počúvala, debili. Som bola zaľahnutá asi tak, ako stará na stoličke. Oni obdivujú sa. Ja som tu robila skúsila a sa teším, že som tam išla. Nadacie ju živia, ľudia Boží, nadacie ju živia. 200k, ľudia, 200k. Poďte aj vy na 200k. Podporte tu veľa. Poďte, ideme na to, že by ich šlak trafil. Oni len počítajú, koľko ľudí majú. 200k, poďte, aj my máme. Aj my dáme, poďte. Ale ja od rána nie som na streame, tak ja nemôžem mať 200k, bo ja som... Slava 1, slava 2. Áno. A on si to tým nedoktor povedal. Ale zase len mne. Áno, presne tak. Ale počúvaj, ona... Sú mi na smiech. Prizná, prečo mala polovičný invalidný dôchodok. Sú mi na smiech. Polovičný invalidný dôchodok mala preto, lebo sa liečila v Levoči na psychiatrii. Sú mi na smiech. A bola na Prednej hore. A keď prišla z Prednej hory, potom ostala ako psychiatrický pacient, preto jej dali... Ľudia, jak ona môže toto o mne rozprávať? Smej sa, Slava. Mi teraz povedzte. Jak môže toto ona rozprávať? Počul, že ona vyrala svojich rodičov. Ježiš. Ja neviem, toto som ja... Ešte i na mojich rodičov, jedno, že som ich týrala. No, vedem, tak sa týrala. Čavoči, nemám môjho syna, nemá nárok na nič. Syn robí vidli. Nemá nárok. Áno. Mojich rodičov. A poďte takáto. A má vážne diagnózy, vážne naozaj... Joj, Ladislav, tak to by bolo výborne. Nemá nárok, máme spozadať, keď budem mať 18 rokov. Budem rada moja. Vladislav, budem rada. Veľmi by si podporil. To sú zhodovali z každej strany.
špecialistov, takí nemajú nárok na nič. Ani na žiadny prístup. Veľmi, veľmi ti ďakujem. Poďte vnitru lajkovať, nech tu máme 300 ľudí aspoň. Veľmi ti ďakujem. Poďme lajkovať. Poďte pogiftovať trošku, poďte. Ideme aj my giftovať, poďte. Poďte ľudkovia giftovať. Ponúkajú z Lidla ľudia pomoc. Nie. Ponúkajú, však ona do Lidla, počúvajte, ona chodila na rampu, čo sa vyhazovali potraviny. Nemala čo jesť, nemala čo dať deťom. A teraz už keď so Slavou bola a ostala sama, však dievčatá sa už smiali, vyhodili potraviny a ona prišla, máme dačo. A potom sa vychváľovala, čo mám v chladničke. Ľudia. Pozoruke. Ľudia, jebnutá na hlavu. Jebnutá kurva na hlavu. Vidíte, jak máš špiničo, nie je pravda? V živote zo z kontejnerok som nebrala z nejakých rampoch. Ty suka jedna. A neumila ani ruku. Ľudia, neumila ruku. Vytúka na zlomu a neumila ani ruku. Mroch špináva. Fuj. Ona diabetička není. Diabetička je, tak sa ona tu reprezentovala, žrala ako kokos prasa. Zavidia mi. Ľudia, nech sa páči na Hildu dôkaz. Nech sa páči na Hildu dôkaz. Páči sa. Nech sa páči. Čítajte. Obecné zastupiteľstvo Šarišskej Michaľany. Čítajte, ľudia, to je iné, čítajte. Čítajte. Ale v jej hlave to je dôkaz. Čítajte, ľudia. Čítajte, Alena Kovalíková je tam napísaná, čítajte. Alena Kovalíková. A čo myslíš, že sa poseru? Čítajte. Ja sa za to nehanbím. A že ty sa pretvaruješ. Že... Čítajte. Mestské zastupiteľstvo Šarišskej Michaľany. Margarita, áno. Ticho teraz, Margarita. Poďte čítať. Áno, ojebal som ľudí, že mám rakovinu a priznal som si chybu. Ospravedlnil som sa. Čítajte. A to by som neurobil. Oskenujte. Isto ani neklamal. Čiže Margaretka, ak ma počuješ, áno, priznal som, nemám rakovinu, som vidíte? Zdravý, mám síce iné problémy a už neklamem a neojebávam ľudí. Postihnutý kokot, tam všetko narušení ľudia. Sláva, radšej nepoviem nič, ako keby som mal čo. Všetci narušení ľudia. Lebo klamstvo je veľmi... Narušení ľudia, počkať, my musíme dať tam... Presne tak. Každé detsko sa... Ale si to uvedomil, chápeš? Ona si to neuvedomí. Počkať, dáme efekt. Vodnejšie, jaká si červená, počúvaj, chod si dať dať, čo? Ty. Mám nízky. Cukor je presne, cukor je vyskočil. Nízky cukriček. Plastová, krátke nohy. Nízky cukriček mám. Ja sa za to nehambím, lebo horšie by bolo, keby som bol tvrdohlavý. Nízky cukriček. Mám chybu a neuvedomil si to. Ale jednoducho som pochopil, že v živote sa nemôže klamať, lebo keď klameš, tak nemáš nič. Áno, Pavli, máš pravdu. Svrat uraduje. Nízky cukriček máme. Nízky cukriček. Že by nemohol nič v pozadí fotiť. Aby v pozadí nič nefotil. Lebo vidí tam aj ľadničku všetko. Veľa ľudí, a vy to asi neviete, lebo to príde, že to máte. Tento nech sa naučí chodiť lieč. A ja neviem čo, a taký sa nízky cukor. Kúka, jak ona kúka. Ty kokos. A trepe piate cez deviate. Áno, presne tak. Však čítam tvoj komentár.
hovorí za všetko. Však či tam treba zohnať Kikuškinu rodinu, nech povedia, čo Tóth robil ich dcere. Klamár nie som, to som ťa sklamal a postihnutý som. Tóth ojebával, preklínal deti, zbierky robil, žobral, áno. A čo sa nám teraz za toto uraziť? Tá viera nech je... Tá viera nech je radšej ticho, lebo sestričku robí, je hanba. Pacienti to budú počuť. Viera robí sestričku? Viera robí sestričku? Však to musia počúvať pacienti. Jej, ďakujem, Magdalenka, ďakujem. Poďte mi niečo pekné poslať, nech vidia, nech ich šlak trafí. Poďte, pekné, veľké. Pekné, veľké. Pozrite, jak sa vidí, poďte niečo veľké. Macika, čo ma obíme, poďte. Poďte. Klamár Tóth postihnutý si odpad. Treba zohnať Kikuškinu rodinu, nech povedia, čo to robí. Viera je taká kurva ako Hilda. Poďte mi niečo veľké hodiť, ľudia. Oni to vidia, oni to pozerajú. Poďte. Poďte, oni to vidia. Niečo pekné veľké. Ľudia, poďte giftovať na tú kovúky. Áno, pozeráme na to. Kikušku tyrol ten psychopat. Vďaka tebe máme sledovanosť. Vďaka tebe otvárajú ľudia oči a prichádzajú k nám. Hanbí sa za to, čo... Čefo, koľko ona má lajkov? Paráda. Ľudia, poďme lajkovať. Každý 3 minúty... Tóth, ty odpad spoločnosti. Ide sa. Tóth, ty si odpad spoločnosti. Bože, však tam 90% ľudí je fejky. No jasne, že tam má fejky. Áno, my sme odpad spoločnosti, lebo ideme za pravdou a pomáhame tam, kde je to potrebné. Takže ľudkovia, ešte niečo posaňajte a potom to tú Hildu dáme v celku na verejnosť. Dáme Alena Kovalíková a dáme to na verejnosť. Ďakujem. Všetké zbierky, čo robila Hilda, všetké farnosti, všetko dáme von. Všetko dáme von, čo Hilda zbierky robila, kde robila, dáme von. Aj Šariské Michaliany, všetko dajme von. Ahoj, no tak keď je tak za spravodlivosť, ako je, prečo nečíta, čo tu, a on to vidí, čo píšem, že Kikuška, ty vieš veľmi dobre, o kom ja rozprávam. Ty svinia jedna skurvená, vyjebaná, jak si týral ju a jej rodinu. Až dovtedy, kým si dievča dačo neurobilo. Prečo to nepovieš pred ľuďmi, ty svetuška, čo má svetožiaru nad hlavou? Že ľudí tak psychicky depta, že sa ničia jeden za druhým. Ja ti tu naprisahám, ja nájdem jej rodinu. A prídu tu povedať, čo si robilo s nimi aj s jej dcerou. A potom uvidíš, koľký ľudia ti ešte len po hlave poskáču. Vidíš? A vidíš, čo robia, jak to tá Hilda, však jej nemá kto pírce zastaviť. Hilda, nech sa ide ešte viacej ožrať, lebo ona s tou psychopatickou papulou nevie, čo rozpráva. Tá nech si dá čučo, keď nevie, čo je čučo, tá nech si dá hradnú sviecu, alebo sladkú pani, alebo jaké kokotiny, ona tam chlasta, lebo ona je chudáčka, úbohá chudáčka. A nech bude ticho, idem dole. Dobre, moje. Dám ťa dole. Hej, daj ma. Počúvaj, ja keď si chcem vypiť a je akcia, ja si vypijem, netvrdím, že nie, a rada sa zabavím. Stará už prestala piť, lebo nemôže, a Soho jej jebo v hlave. Však sa prepiala, pošťata, posrata pred tvárou ležala. Mne tam chodia fejky ináč, Júda. To sú fejky určite toto. Pokud si tie fejky jej tam napíšu, a ona sa toho pýta, robí si z toho akože... Proste to je decko, to nie je 50-ročná žena, ona je jebnutá.
Perniček, Vomík, je to Tóth, dobrý ste to, Slavka. V vážnom stave vám hovorím. Ahojte. Stav, ktorý si ona neuvedomila. Ale v budúci stav pre psychiatra. Počúvajte, čo hovoria. Vážny stav som. Vážny stav. Psychiatrickí pacienti. Ona je nebezpečná pre okolie z toho, čo robí. Počúvajte. Ona, tým, že si tak vymýšľa, je patologická klamárka a ona toto, čo si v hlave povie, vám hovorím, ona sa presvedčí o tom, že to je realita. Počúvajte. To, čo je iná. Pani ho tak rozprávate, ona v tom žije. Počúvajte. To je pravda. To je, ak deti žijú, že počúvajte? V správkach, že ja klamu? Existujú, ona v tom presne verí. Vidíte, čo na mňa hovoria? Tak to je, ona to psychopati. Áno, presne tak. Ale, tak na trest smrti. Ona ma obvinila z toho, že ja som šoferovala pod vplyvom alkoholu. Ona to rozprávala, áno. Áno. A aj keby som rozbila to auto, počúvaj stará, ty v živote nebudeš mať vodičak. Nesadneš do auta, odviez svoju dceru. A už aj keby som ho rozbila, tak to je moje a nie tvoje. Ty v živote nebudeš mať vodičak. Nesadneš do auta, odviez svoju dceru. A už aj keby som ho rozbila. To je moje, a nie tvoje. A čo si tým chcela dokázať, mi povedz? Postihnutá. Že si povedala, že som havarovala. No mi povedz, čo si chcela. Že si sa nepriznala, si klamala ľudí. Si klamala ľudí, zavádzaš ľudí, nikdy im pravdu nepovieš. Si klamárka aj s defom, všetci ste žobraci. Strána sláva, ja som nám 30 rokov vodičak. Chvála Bohu. 30 rokov. Nič sa nestalo. 30 rokov. Som neurobila doteraz chybu, ďakujem Bohu. Stále keď sa dá, čo stalo. I suchú chorosť má 30 rokov. Ona má informácie z pravej ruky, lebo ona s každým žije, to má nosi, takže ona vie o každom. Presne, tak jak vy máte informácie, že žijete s nami, tak aj my. Toto potázky, čo mala Anička, či to nemala jej do tej Slavy. Do piči, však Slava má nohy jak lyže. Ona žebračka. Ona žebračka. Brala ponožky tvojej. Ona žebračka, však ukradla Slavku. Všetko jej pokradla. Všetké ponožky, gaťky, nemá nič. Všetko jej kupujem. Všetko jej kupujem. Všetko kupujem. Však mladá noši také gači do piči, jak ty, už keď musím brechať. XL-ko. Bomberka, áno. XL-ko. Máš tri raz väčšiu, jak ja. Tak jakže by nie. Dvojodzecko, v životu nebude mať také botázky, jak má naša Áňa. Toto 10 botázky, čo si ukazovala, sú obyčajné fejky, ktoré si moja Angela na nohy nedá, lebo ona si na nich zarobí a je zaťažená na... A toto je žena zo sociálneho bytu a sociálny prípad, kde jej dcera za 400-500 eur si môže kúpiť botázky. Chápete? Zneužívanie štátu, zneužívanie nadácií, aby jej platili nájomné a ona kupuje za 1500 eur. Za 1500 eur. A ja im to vôbec za 1500 eur do panky. Poďme chytro na... Nech sa páči, ďalší dôkaz. V normálnej rodine, čak tu bývajú podnikatelia. Tvoja Angela je ožran od matky až po dceru, kurva. Nech sa páči, ďalší dôkaz. Ďalší dôkaz na Hildu, pozerajte ľudia, ďalší dôkaz na Hildu, pozerajte, čítajte, ďalší dôkaz. Ona je tučná. Ďalší dôkaz. Jedlo sa.
ďalší dôkaz. Ďalší dôkaz. Ďalší dôkaz. Ľudia, čítajte ďalší dôkaz. A Lena Kovalíková zrazu nezná, co tam je. Šlepa piča. Šlepa piča. Šlepa piča. Nič prerobené není. Originál. Originál. Som bola nejaká, jedno viem, že originál. Tak ako tvoja dcera. Originál, čo nám k tomu povieš? Čo nám k tomu povieš? Čo nám k tomu povieš? Šarišské Michaľany ti dávajú na byt? Šarišské Michaľany ťa krmia. Šarišské Michaľany ťa krmia. Krmia ťa Šarišské Michaľany, bo zdochneš. Krmia ťa Šarišské Michaľany. Zastavíme. Zastavíme pomoc. Zastavíme pomoc. Zastavíme pomoc. Zastavíme. Ideš moja zlata na ten obecný úrad. Zastavíme pomoc. Choď. Choď. Zastavíme. Do zadku pôjdeš. Zastavíme. Zastavíme pomoc. Skutok, kutek. Zastavíme pomoc. V obecnom byte nemôžeme si dovoliť kúpiť niečo. Zastavíme pomoc. Tak to vyrajú normálne manželia. Ty uvidíš, ty chorý pes. V obecnom byte sme sa nedostali byť. A čo je na tom? Ja sa tam nehambím. Ja neviem, kde v mesačne dávať. Slavka. To je jasné. Hilda je pod menom Pantarej. Patrí svet. A taký vlúpim lopata. Hilda je pod menom Pantarej. Čo je na tom? Panta.rej tvrdým i. Vedia, že to, čo ona rozpráva, nie je pravda. Každý to vie. To ona. Ľudia, ja som to vypla. Ja nemôžem. Ja nemôžem, ja som to vypla, lebo mne je zle z tých opicách, čo to vystrajajú tam. Poďte ma pogiftovať, lebo hovoria, že celý čas sedíme tu, žiadne gifty nedostávam. A po ďalšie, to, že ja mám menej lajkov, veď ja som bola vypnutá po obede, však vy viete, že som sa nedávno zapla. Jak môžem mať toľko, jak on, keď on od rana nevypol TikTok, od rana sedí na TikToku, ja som od rana tu niet. Ja som sa cez obed vypla, ja som sa po obede vypla, zapla som sa, kedy sme sa zapínali? Kolo piatej, nie? Takže ja som tu nebola. Ja som robila objednávky, čo mi trebalo. Takže a vy, čo ste tu, buďte takí dobrí, poďte pogiftovať, lebo oni to všetko vidia, sledujú, potom rozprávajú, že ani ma negiftujete, nič. Stroskotanie z alkoholička, čo chlasta liekmi prekladajú, no. A vidíte, ja si idem vodu urobiť. Takže vidíte, čo robia, že jak mi nadávajú, jak mi ubližujú. Slavka, mám napísať, na komu adresu, Andrike vám napísať adresu, aj telefónne číslo. A ešte niekto pýtal adresu aj telefónne číslo do súkromnej. Tak chce mi dačo poslať. Chce mi dačo poslať. A musím si zaznačiť tých ľudí, čo mi chcú niečo posielať. A ľudia, budeme robiť tak, že budeme dávať filter, aby oni nemohli nás nahrávať a tým pádom nebudú mať sledovanosť, lebo budú čo nahrávať? Cudzého človeka? Veď im nikto neuverí, že som to ja, keď mám tam filter, viete? Takže keď chcete nájsť Hildu, treba zadať Pantarej
A keď je fa, tak treba zadať TOT 942. Vieme o tom. Vieme, oni sa skrývajú. Lebo keby mali čisté svedomie, tak sa neskrývajú. Viete, ľudia? Keby mali čisté svedomie, tak sa neskrývajú. A tá Hilda, však ona už kopta, má hreši, lebo vidí, že máme veľa dôkazov. Máme na dacie, z ktorých žobre. Máme veľa na ňu teraz. Máme veľa. Ešte aj Šarišské Michaľany, v sociálnom byte býva ešte Šarišské Michaľany, berie peniaze pre Boha, ľudia. Však to je chore. Koľko detí je chorých? Koľko onkologické deti sú chore pre Boha živého? Koľko detí potrebujú pomoc? A také kurve dávajú a chore detičky sa nemôžu ku peniazom dostať, ku liekom, ku ničemu. Vierka Dedinková Sekerová sa volá tá, čo je na okne s nimi. A ona kde robí? Tu v Prešove robí? V nemocnici? Zistíme, raz, dva, zrobíme rozruch. Rozruch zrobíme, raz, dva. Fíha, tak ste to rýchlo zistili, ak sa volá. Takže tá na okne sa volá Viera Dediková Sekerová, sa volá tá, čo je na okne s nimi. Viera Dediková Sekerová. No môžete aj na ňu niečo nájsť, ľudia. Pracuje v škôlke na Koliskovej v Bratislave. Fúha, takže máme dosť toho. Jej, ďakujem, konečne mi niekto niečo dal. Ľudkovia, poďte ešte podporiť, potrebujeme na tú stoličku. Poďte mi ukázať podporu, že viete ma podporiť. Tú stoličku som si už zaplatila zo svojich, ale budú mi tie peniažky chýbať, preto som robím zbierku, pretože naozaj tú stoličku potrebujem a veľmi mi pomôže. Veľmi mi tá stolička pomôže. Preto vás chcem veľmi pekne poprosiť. Poďte, mám tam aj číslo účtu, kto chcete, dajte na účet. Pracuje v škôlke na Koliskovej v Bratislave. Počkaj, táto ju bude poznať. Nebudem sa vyjadrovať, zistíme to aj tak. Ona by s deťmi nemala robiť, chorá žena. Presne tak. No, ja si, nájdite mi telefónne číslo a ja tam zajtra zavolám a pošlem im toto video. Pošlem im toto video, kde je ona na okne, ako sa vyjadruje na ľudí a riaditeľke škôlky to pošleme. A nech sa riaditeľka škôlky pozrie na to bližšie, že či takéto osoby môžu robiť škôlke, keď majú také posudky, tak sa správajú na internetovej sieti. Že či takíto ľudia môžu robiť škôlke. Starať sa o maličké deti, nech si rodičia zavčasu berú deti od nej preč. Nech si rodičia zavčasu berú deti od nej preč. A to prisahám, že ja zasiahnem do tej škôlky. Nájdite mi číslo, takoj tam zajtra volám. Nájdite mi číslo, zajtra tam volám. A budete mať aj vy popiči, nielen my. Nebudete len vy nám robiť zle. Jej muž sa volá Pavol Dedík. No prosím. A nájdite ho na internete, mu napíšte. Píšte mu. Tomu Dedíkovi. No vidíte. Jaký vy ste šikovní, jak ste rýchlo zisťovali veci. Už sa k ním pridala... Pridal pán veliteľ. To je ako bakalarisko. Len ponahrávajte, čo bude treba. Ponahrávajte, čo nám bude treba. Buď taká láskavá, Slava, dobre? Počúvajte ma. Ja som v kuchyni teraz. Aha, Viera už utekla, hej? Točí teraz do Vierky. Viera už utekla, hej? Vierka to nechce nejako rozpitovať ani hovoriť. Ale... Pavol Dedík sa on volá. On sa volá Pavol Dedík, jej manžel. Ona robí vo škôlke na Koliskovej v Bratislave. Viera Dedíková Sekerová.
a ona absolútne bez srdca, bez charakteru. Viera Dedíková Sekerová. Citu ako matka. Viera Dedíková Sekerová. Ja utočím teraz do Vierky. Ľudia, nájdite Viera Sekerová Dedíková, Viera Dedíková Sekerová, nájdite. Nájdite aj telefónne číslo Viera Dedíková Sekerová. Nájdite Viera Dedíková Sekerová. Nájdite telefónne číslo Viera Dedíková Sekerová. Viera Dedíková Sekerová. Nájdite. Čiže... Nájdite Viera Dedíková Sekerová. Či chceš aj ty, aby tvoja dcera bola tak ťažko. Viera Dedíková Sekerová. Dokonca bavíme sa o dieťati. Viera Dedíková Sekerová. Pracuje vo škôlke Kolisková v Bratislave. Kolisková v Bratislave pracuje. V škôlke v Bratislave pracuje. A jej manžel sa volá Pavol Dedík. Jej manžel sa volá Pavol Dedík. Skúste nájsť telefónne číslo. Aj na tú škôlku mi nájdete, ja tam zajtra volám. A ovšem, jej manžela absolútne ani ty kokos nepoznáš. Pavol Dedík, zistite aj o ňom, určite je na internete. Treba rozpísať jej rodine. Muž číta komenty, niekto to, že robím v škôlke, aj adresu, aj takého do škôlky, tak komenty. Treba rozpísať, na Koliskovej v Bratislave táto ženská robí, čo ju ľudia pozerajú. Určite tam máte malé deti. Určite táto chorá ženská má deti vo škôlke pri vás a vy pozeráte, že čo ona robí tu na TikToku. Pre Boha, ľudia Boží, tak však sa zobúte, vaše deti žijú v škôlke pri zlých ľuďoch, ktorí sú narušení, chápete? Dávajte si pozor. Vaše deti chodia ku takej šalenej ženskej. Volá sa Viera Dedíková Sekerová. Pracuje vo škôlke v Bratislave na Koliskovej. Na Koliskovej. Kto tam má dieťa, urýchlene berte preč. Tu je na TikToku, robí zlo, ubližuje cudzím ľuďom. Poďte, ubližuje ľuďom cez TikTok. Berte deti preč. Berte deti preč, bo vám deti znetvoria. Znetvoria vám deti. A koncuje to Milka Milá. Jej muž sa volá Pavol Dedík. Na policiu, verím vám na policiu. Treba jemu písať. Volaj, i do Trantarii. Volaj, toto robíš ty nám, to čo robíš ty nám, robíme my tebe. Poďte. Ešte telefónne čísielko. Ešte máme telefónne čísielko, poprosím. Poďte ešte. Telefónne čísielko nájdite na materskú škôlku, túto, kde ona robí. Aha, kontakt do škôlky, ľudia, kontakt do škôlky. Ľudia, pripneme kontakt, dávame kontakt na materskú škôlku a volajte zajtra do škôlky a povedzte vo škôlke, že jaká osoba je na internete a že s ich deťami je v škôlke. Že toto zlo je v škôlke. Ona na to nepríde a to zajtra. Ale keď prídeš, ak nepríde, akože mne je prírodný. Ľudia, volajte do škôlky. Keď čo je povedci, že ma napadá. Volajte zajtra do škôlky, ľudia. Rozumieš ma? 02 707, všetci volajte do škôlky zajtra. Volajte políciu. 540. Volajte do škôlky všetci. 707, všetci volajte do škôlky zajtra. A riešte, aby sa na tej Koliskovej. Koliskova. Koliskova. Áno, poďte jej nahlasovať, prosím. Toto správne, ona sa upustila veľký boj, keď zverejnila škôlku.
a osudzuje ma verejne. Ona toto akože presne... Nie, alebo ti chce kedy radšej zavolať. Lebo čo im poviem. Že si kokot im povieš. Dobre, idem zavolať. Ale ja vám nadiktujem číslo 0961. Ale na čo ja môžem na verejne sa volať na policie? Nepotrebujem zavolať. Prešov. Aj Prešové, ju tam poznajú. 0961 801 801 301 301 Dobre, nie som tu. Dobre, okej. Okay. Dobre, nie som tu. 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 Hej, volaj, zajtra budem mať telefonáty. Dobre, nie som tu. Tak, jak vy nám robíte zle, tak robím ja vám. Slava, opäť, uvedomuješ si, čo robíš a aké to má následky? Uvedomuješ si, jebnutá Hilda, čo robíš? Že mi ubližuješ? Uvedomuješ si to? Ťaháš veci, zamestnania do tých tvojich problémov a neviem čo. Tá žena povedala len svoj názor. A ja rozprávam svoj názor. Prečo to robíš? Ľudia, a vy za to posielate darčeky. Áno. Pretože je taká zlá. Áno. Presne tak, Alenka, počúvajte, ona je rada, že má prácu. Viete, ako ona nachorela? Ja viem. To je jej problém, nemá pchať písky tam, kde nemá. Hoci kedy. Naozaj sa to nemusí dožiť to, čo on má. Presne. Je rada, že má Simonku zdravú, mala COVID teraz prekonala, bola dlho... Na čo prišla na TikTok robiť ľuďom zle? ...pomáha jej bývalému manželu. Na čo prišla na TikTok robiť ľuďom zle? ...deti otcovi ide pomáhať a toto... Na čo ubližuje ľuďom vo na verejnosti? ...prekaziť nejakú prácu a podobne. Na čo ubližuje ľuďom? Na čo ubližuje ľuďom? Na čo ubližuje ľuďom? Na čo ubližuje ľuďom? Viera si váži. Na čo ubližuje ľuďom? A toto preto ľudia podporujú, mám dosť normálne nakrátku. Ľudia, dúfam, že to niekto nahráva, keby to Viera potrebovala. Vierka. Poďte ľudkovia poházať giftiky, poďte, vidíte čo robia? Išli volať na políciu, môžu. Fuj, tak toto je naozaj môžu. Odpad už naozaj. Oni si myslia, že budú ubližovať mojej mame, budú volať mojej majiteľke a toto ja budem pozerať. Nie, ja sa pustím teraz do nich, oni budú pozerať. Oni si myslia, že budú ubližovať mojej mame, budú volať mojej majiteľke. Slava, daj si otázku, kto začal ubližovať. Ty si začala, suka, dneska večer si s tým začala, ty suka. A tvoja mama má uvidí, čo ty si myslíš. Ty si začala, suka, dneska večer si s tým začala, ty suka. Ty si išla od rána, včera si povedala, že Anička sa mi jednoho dňa nemusí vrátiť zo školy. Ty si nám vyhražala. Ty si nám vyhražala, my máme dôkazy. Máme tu slova nahraté. My máme nahraté. My máme nahraté. Prosta, že si to nepamätáš. Ty si nás vyhražala, my máme dôkazy. Hovno máš dôkazy. V živote som sa ti nevyhražala. Poďte povedať na okno, že máme dôkazy. Daj pusť ľuďom dôkaz. Poďte povedať ľudia, že máme dôkazy. Dôkaz. Poďte povedať na okno, že máme dôkazy. Nemusia povedať, ty pusť ten dôkaz. Povedať ľudia. Nepustím ti, že by si nemala dôkaz. Kurta, máš dosť. Každý vie. Hilda, daj si čuču a chod spať. Ti odkazujú v komentároch. Máš držať piču, Hilda. A zase Viera si nemôže, Viera nemôže prísť po prácu. Nemôže prísť, tak nej zavrie písk a nej ide z TikToku preč. A nej neubližuje ľuďom. Viera si nemôže. Nech zavrie papuľu a nej ide het. Oni môžu ubližovať a keď ty im povieš pravdu, tak už nerobme. Nedobre, oni si vážia chorých. Policajti takto s prepačením hlúposti riešiť nebudú, majú dôležité veci na robote.
Presne tak. Začali ona a Viera, nech sa skrie informácie na všetko verejné. Slavka išli pomáhať a teraz vojnu robí. Slavke išli pomáhať a teraz vojnu robí. Áno, áno, teraz tu máte zrkadlo nastavené. Že sa nehanbí dôchodcov zaťahovať. No, Hilda zlo, presne tak. Pani Hilda, je nejaká minúta, kde nefajčíte? Jeffo všetko má verejne, aj škôlku. Vie je tiež dlžník. Viera je tiež dlžník. Srandujete? Ale toto treba zastaviť, lebo osobne ja zavolám na 158 teraz a vysvetlím im veci, pretože toto už je moc. Toto už presahuje naozaj všetky hranice a ľudia, pamätajte sa aj na druhej strane, lebo dobre viete, ako pani nemenovaná na druhej strane od rána nič nerobí, len žobre. Všetci chodíme do roboty, všetci sa snažíme, sú invalidní ľudia, sú ľudia, ktorí majú postihnuté deti, ľudia s rakovinou. Osobne mám v rodine, nebudem sa vyjadrovať k tomu. Viera je tiež dožný. Samoživiteľka, matka, takisto sa musím o seba postarať sama. Nie je to ťažké sa prebiať životom, ale aby som ešte druhým škodila tým, že im budem ničiť prácu a to málo, čo majú, že ešte chodia do roboty a špinela verejne meno a volala pani riaditeľke a ľudia na druhej strane si uvedomte, že toto nie je sranda. Prepáčte, že mám výrazný hlas, ale toto už presahuje všetky hranice. Jednu učiteľku poznám, čo dostala výpoveď kvôli TikToku. Normálne výpoveď vo veci, čo je. To si nikto nemôže dovoliť, aby verejne špinil meno niekoho, koho nepozná. Tá Hilda je strašná alkoholička. A neviem, koľko ľudí, že aká psychopatka robí, alebo je zamestnaná v škôlke. Veď toto absolútne nie je korektné a toto sa nerobí. Riešte si veci medzi sebou aj pani Špiringová osobne, alebo ako chcete, ale takéto veci na týchto nepatria. Nie? A prečo máš taký nevymytý písk? Prečo máš taký nevymytý písk? A prečo nepovíš tým kurvom, nech ma nechajú na pokoji tie kurvy? Prečo tie kurvy všetko vyťahujú? Odporúčili ma, že mám ísť sem podať trestné oznámenie. Tak som volal jednej známej, dá mi číslo, že či robí tá aj kamarátka, idem podať trestné oznámenie. Volala som nadriadenému, vie o nej, pustila sa, veľký zlý boj pustila, lebo toto ona nemala spraviť. Jasné, ty môžeš, ty môžeš, druhé nemôžu. Ale toto naozaj je už na zváženie, na trestné oznámenie. Viera aká múdra, TikTok je zabava. Volajte na 158, volajte, lebo verejne špiní nejakú materskú školu. Volajte, čo si zlízne zase pani volajte. A ďalšie mamičky. Volajte, áno, volajte. Volajte, že oni začali vojnu, že volajú mojim rodičom, volajú môjmu bratovi, volajú mojej majiteľke, začali oni s tým, na to mám dôkazy na všetko. Na všetko mám dôkazy. Na všetko sú dôkazy. I policiu na ňu. Na všetko sú dôkazy. Jeffy ten, koho verejne, koho sa mi nočí. Ja som volala do Prešova, oni povedali, že mám ísť sem. Že mám sem, prvá trestné oznámenie, ale čakám na jednu správu, či tá pani robí na policii a idem tam, podávam trestné momente trestné oznámenie na ňu. A ti hovorím, že škôlka podá takisto trestné oznámenie na ňu a skončila. Ona si teraz veľce hlboko zakopala. Lebo to nie je sranda, veď pani riaditeľka podá trestné oznámenie za verejné špinenie mena. Len, že tá škôlka patrí... Ja škôlku nešpiním. Ja špiním to tú Vieru, že Viera chodí po TikToku, robí ľuďom zle a takú ženu zamestnávajú v škôlke. Špiním tú Vieru, nie škôlku, pozor. Nie škôlku. Špiním tú Vieru, že deti sú v jej rukách. Áno, nemala si otvárať písk na mňa. Lebo ja si to sporím, akože... Veľmi ste zakopali hlboko, ale že veľmi. Odporte Vierku, ľudia, poďte chytro, naozaj poďte. Ja sa nechcem starať o týchto sporov, ale hovorím, že toto ako korektný človek a spravodlivý a nestranný, toto nie, toto sa nesmie diať. Toto je, ale kde tak môžete? A teraz si predstavte, že máte dieťa v škôlke a teraz takýto človek bude dávať na TikTok, aký, že my ľudia zlí a robíme deťom zle pre Boha živého. No však práve preto. A tam je ďalší víc mamičiek, ktoré to môžu počúvať a určite to nepríjemne. A ty myslíš, že mňa nepočúvajú ľudia? Iba vás budú počúvať? Vy mňa budete špiniť celý deň? Ľudia na druhej strane. Vy mňa každý deň špiníte? Verejne tam dávali mená.
vás a vášho manžela si vôbec neuvedomujú, že tiež sa zahrávajú so zákonom, hej, keď sme už pri tom. No oni majú s mojim manželom, môj manžel im dajú pokoj, čo, no. Oni, čo má s tým môj manžel? A verejne vyberať peniaze na TikToku, keďže robím tam, kde robím, takže tiež treba pani na druhej strane zdaňovať, hej, aby vám bolo jasné. Pretože tu pozerá x ľudí, čo sú sudcovia, policajti, daňováci. Áno, neviem, áno, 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 haf, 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 haf. Už nehafkaj. To mojich detí a to mojho zamestnávania. Už nehafkaj. Veľmi hlboko rýchla. Predstavte si, že pri nej bola policajná hliadka, ona si to nahrala a to pustila. To už absolútne toto nie je pohodlné. Áno, mne volala na obecný úrad starostovi, pritom ma poznajú, vedia, že je strelená na hlavu. Vidíte, čo rozprávajú, nahrávajte všetko. Ona zverejnila, kde ja robím a telefónne čísla do roboty mi, a čo ti jebe a palové číslo a čo s tým má palo a čo s tým má moja robota. Počúvaj, ona, Mika, jak si tu od začiatku povedala na Hildu, že nech si dáva pozor jej Anička, kam chodí, či jak to povedala. To sú vyhrážky, to sú vyhrážky. Povedala, že ja to vyhrážka, lebo to tak, ona je sociopatka, aj sa to dá. A ona povedala, že dcera sa jedného dňa nemusí vrátiť zo školy, už to povedala trikrát. No ja vám hovorím, že toľkokrát podáte trestné oznámenie, toľkokrát to bude lepšie a dôveryhodnejšie. Treba za každým takýmto výrokom a niečím. Ona veľmi hlboko, teraz veľmi hlboko žarila, ale že veľmi hlboko. Asi Slava, neuvedomujete, čo ste teraz spravili, Slava. Pravdu som urobila, správne som urobila. Vy ste dneska môjho brata riešili, mojich rodičov, mňa riešite, majiteľkine údaje ste dneska čítali, máme to za nahraté všetko, majiteľkine údaje, jej manžela ste na verejnosť dávali s údajami. Končite aj vy, 50-50. Nahraté všetko. Jak vy, tak ja. Niekedy aj hlúposti, všetko bolo o niečom inom. Jasné, ty to skrieš, ty piča šliepa. Opäť si v hlave niečo zobral. Jasné. Presvedčila. No ľudia, kapete? Chorý človek a jednoducho do toho. Kapete? Sláva, teraz sa pýtať tých tvojich ľudí, čo ti napísali, kde ja robím a čo si zverejnila, Sláva, tak sa aj spýtať, či to teraz si, nech sa teraz oni obhajujú, či ťa obhajia oni teraz. Milka alebo Lina, poďte hore na okno. Poďte obidve. Toľkých ľudí mestskú časť Slava. Naozaj akože zasahuje do zákona a to nie sú skandalíci. Pani Nikita, však si predstavte, ona každého presvieča aj policajtov, že ja som v podmienke. Tak ale veď vy viete, čo ste, takže tí policajti tiež asi si musia preveriť skutočnosti. Áno, no, ale počúvajte, ona je o tom... Ale áno, je to tiež verejné špinenie mena, toto, čo na vás, rozumiete, to je vaše... Áno, mene. Áno, aj moje meno je pošpinené, aj dcerine, áno, chladný, áno, neviem, čo, tak áno, aj naše mena sú pošpinené tými kurvami na druhej strane, presne tak, nech prídu, príďte, my vám povieme, že jak na špinia, jak na šade zverejňujú. Poďte. Ona svoje súkromie celé už dala vonku. A už keď sa mám vyjadriť ešte mimo témy, tak ja by som bola vďačná a červený koberec vám natiahla za to, že vtedy, keď bolo zle, tak ste zobrala vôbec dceru pod strechu. Lebo to nie je vaša povinnosť a nech bolo ako bolo, ste ju prichýlila, ste ju živila. Takže akože vtedy bolo dobre, dnes je zle. Takže akože nech sa spamätá ako matka, že ja mám tiež svoje vlastné deti a toto by som v živote nedopustila, aby moje dieťa bývalo u cudzích ľudí. Aj keď teda by som im bola vďačná a nie ešte na nich dala. A co som mala ísť Hildu do kopac? Si začala mi myšľať aj mladá Slava, aj ona, že na uda, lebo Slava bola u nás hladná. No, áno, si ju týrala. Nebola, mohli ísť do roboty. Týrala si ju. Týrala si ju. Cigarety ti chodila kupovať, sa nehambíš? Sa nehambíš a tvoja darmožračka doma ležala. A musím sa starať, sa nehambíš? A nechodím po TikTokoch, ani sa nikde nezverejňujem, ani si nikde nežobrem, ani nič podobné. A potom sa môžem citovať, že prečo ľudia sú také... Haló. No? Áno. No áno, dámy, na druhej strane je jasné, že si ju obhajíme, pretože už vás sledujeme nie jeden deň. A tak ako máte nahrávky vy, máme aj my. A tá pani Vierka,
ktorá sa bije do hrude, že teda volala svojmu riaditeľovi, aj neviem komu, volala na políciu. Tak ja som zvedavá, keď upozornila na to, že pani Špiringová to nemá v hlave v poriadku. Som zvedavá, ako sa bude tváriť, keď pánovi riaditeľovi príde na mail video, ako sa vyjadruje, ako sa správa jej zamestnankyňa. Keď už silou mocou idú toto robiť, že potrebujú z teba urobiť psychopata, tak nech sa páči. Ale v prvom rade urobila práve teraz tá pani psychopatku zo seba. A keď už ide o to, tak keď už je taká, že je čistá duša, tak nech sa venuje svojmu chorému synovi a nech sa nestará do druhých problémov. Keď už je taká. Zbierky si tu robia aj oni. Zbierky si tu robí každý. Tu na každý legal trestné právo, každý je sudca, každý je právnik, každý je doktor a každý je vševed. Nech sa každý spamätá a nech si každý pozamätá pred svojim prahom. Skôr než ukážu na teba prstom, nech sa uistia, či oni majú všetko v pohode. A Hilda, buď taká láskavá, ty si jeden vyšinutý psychopat. A ver mi, že prídu na teba ľudia, kto si, čo si. Ale tak, jak tu teraz vystupuješ za veľmi inteligentnú ženu a pritom si liečená na psychiatrii, lebo, už len ty vieš prečo, a tu nás sa opekňuješ pred ľuďmi, tak veľmi zle skončíš. To je všetko, čo som chcela povedať. A je mi jedno, či sa ťa niekto zastane alebo nezastane, i ja sa ťa zastanem. Ja sa nemám koho ani čoho bať. Počuješ? Robíme, čo nám kážu. Treba si uvedomiť, že niekedy treba sa haltovať, pretože... A ďalší moment, keď už ide o to, že vravela Hilda, že tvoja mama, s tvojou mamou sa má stretnúť. Predvčerom som bola s tvojou mamou na telefóne, kedy povedala, chudák, stará žena, lebo ešte aj starým ľuďom nedajú pokoj, že sa s ňou stretnúť nechce a že ešte raz jej zavolá a že pôjde na ňu podať trestné oznámenie, že ich otravuje. Pani na druhej strane by musela rozpísať najskôr, lenže... Začnite vy a tak budem ja, alebo Slava, alebo hocikto iný. Pretože tak, jak sa vás zastávajú ľudia, zastanú sa aj Slavy. Pretože nie každý je slepý, hluchý. Jeffy, však ja som tuto, sledujem to, nechodím na okienka, to dobre. A Jeffy, ty keď si taký úplne, že zastanca všetkých dobrých týchto, spýtuj si svedomie, kde si dohnal dievča na vozíku. Spýtuj si svedomie a ja ti prisahám, že ja zistím a ja nájdem jej rodinu a prídu povedať, ako si deptal ich dievča do poslednej chvíle, ako si točil s celou rodinou a ako si ich šikanoval. A potom som zvedavá, aký budeš hrdina. Daj ma dole, Slavka. Ďakujem. Vy ste urobili dobrý skutok, vy máte dobrý bod, pre vás karma bude len dobrá. A na opačnej strane už musia vedieť, čo budú robiť. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Takže majte sa zatiaľ krásne a pekný večer ešte všetkým prajem. Pekný večer aj vám. Ďakujem. A na opačnej strane už musia vedieť, čo budú robiť. Ježiš dole, či ťa dám? Daj sa na Jeffinko, lebo ja to neviem asi ani. No rozpráva s pičoviny znáš a z okienka sa dať dolu nezdáš. Vidno, aká si priebaná. Karinka, ďakujem. Ďalšia priebaná. Hilda, taká vec. Nebolo by dobre ešte kontaktovať nový čas alebo niečo, že by sme napísali o nej článok? Oni sú overení, tak neviem, mám jeden kontakt. Ako nie je pravda, Novotný, poznám Sprešova Novotného, on robil Brnový čas, ktorý ešte robí. Ale problém, jedináka treba kontaktovať, on je Prešov, tuším, Markiza Prešov, jedináka. Jedináka neviem, či by sa s tým bavil. No, neviem, ale Špiringová môže byť na titulnej stránke Nového času. Toto nie je problém. Treba zariadiť. A ja zariadím, že Hilda bude na titulnej stránke, jak najväčšia, čo najväčšie zlo. Čo ja mala telefónne čísla Vierkine? Však tam... Oj, vypl mi telefon. Dobre. Chápete, čo idú teraz robiť? Ešte do časopisov ma chcú dávať. Ľudkovia, poďte trošku pogiftovať, bo fakt dneska vôbec giftovanie 0 bodov, poďte. Však my tam veľa rozprávame, ale negiftujeme vôbec. Jak môžeme robiť zbierku, keď nemáme ani gifty, nič? Je vás tu 150 ľudí a nikto negiftuje, poďte giftovať ľudia. Dneska vôbec a na stoličku peňažky treba, na vetrovečku, poďte môj zlatý. Poďte, Lukáš, veľmi pekne ti ďakujem. Poďte ľudkovia, ja už mám dneska dosť.
sú úplne jebnuté, to te tam, jak im jebe. No tá vidíš, David. Poďte, ľudkovia, polajkujte, 150 ľudí, hrňte sa do toho, chyťte ruky, dajte zmysel života a chopte sa toho a poďte. Hoveda skurvené, sektárske, do nejakého dnešna budú terorizovať ľudí. No, oni to radi robia. A to, že išla volať na policiu, nech volá, nič nie je trestné. Nič nie je trestné. Veď ani bakalarisko nebol trestaný, že dal moju adresu. A nech mi tu skúsia zazvoniť. Nech mi tu skúsia zazvoniť, ani im dvere neotvorím, lebo ja nič nemám právo im otvárať. Oni nemajú právo ma navštevovať vo večerných hodinách, chodiť po bytoch, zvoniť. Ani nech tu nejdu. Keby tu chceli prísť. To len tak? Tá policajti to len tak? Môžu prísť večer za klopkať na dvere? Pôjdu skáze bližej. To še nerobí. A bakalarisko, keď zverejnil našu adresy, naše telefónne čísla, co povedali? Je to verejne dostupné, dovidenia. Nie? No. A co teraz idú? Henta idze dáco rozprávať. Nemala piču otvírať spisky na mne, cez streamy, robí z muderkyňu, má problémy v rodzine, má s deckom problémy a ona priza idze jebez do druhého človeka. No tak nech idze do piči, ja za to nemôžem, že ona má chore decko. Nebude nikto do mne jebať, ja nie som chorý človek. To, že som po operácii, to neznamená, že som chora na hlavu. A tá Hilda, táto tá bude píkať. Toto ešte všetko pomstí, však vlastné dzeci z ňu nekomunikujú. Že tam bývala mešať, ale s vlastnými dzecami v kontakte nebola. Tak je? No. Že ešte utečieš odo mňa. Tak je, že má Slavka doma a nikde odsekať predo mnou nebude. Slavka bude do konca života zo mnou, keď še vidá, zoženieme väčší byt a pôjde s mužom bývať do bytu a bere i mne, pretože ja som jej matka. Len vy ste jej pomocili rozum. Ešte za 150 do smyčku, to ja keby človek zavraždí zišiel takého, to na 158 volajú, chápeš? Na 158 volá, že vnútri pripázanie. A nie, keď dáco chcú nahlašovať, to na 158 volajú. Vyjebáme. Vyjebaný národ. Dôležité, že robia, múdre, že robia, a pritom sú také sprosté, že to až boli. Total sprostanie. Toto postane. Príze na okno, príze na urážať, príze mi nadávať a teraz co chce. Ona sebe myšli, že ja ešte nechám sobrým dom urážať. Ja ešte nechám urážať, prišla na okienko, matku Terezu robila. A ja mám akože trpieť, či jak sebe to oni predstavujú, že mne zničia? Že budú o mne všetci rozbroje robiť? Toto nie. Toto nie, to už dosť toho. Už dosť toho ľudia. Pozri sa sem, tak oni mi budú nadávať, oni mi budú ubližovať, oni budú zlé mi robiť, aj budem ticho, to sa nedá, vieš. Ešte zajtra tu chcú prísť robiť zlo, ešte zajtra chcú tu prísť robiť zlo, však takoj zajtra, takoj dneska ja ešte za chvíľu zavolám a poviem, že zajtra idú robiť zlo tu. Ja ešte dneska zavolám. Všetky informácie o viere na mojom svojom FB viere Vierine dostupné. Nič nezákonné si neurobila. No prosím. Keď je to na verejnosti, tak áno, neurobila som nič. Slavka, nedajte sa to, čo robí. Slavka, nedajte sa to, čo robia, si nezaslúžite. Ďakujem. Milka, veď ona je ďalšia chora, vyšinutá piča. Ja, ľudia Boži, čo vám poviem. Slavka, ty si si zobrala banánové mlieko, tu si ho nechala. Oni ma hneď idú udávať, keď sa povie pravda. Oni si mysleli, že sú skryté, že ich nenájde nikto. No vidíte, raz, dva bola nájdená. Raz, dva bola nájdená. Len horšie, že nevieme toho jebnutého tota nájsť. Neviete zistiť toho tota, že kde on vlastne v tej Bratislave, aké meno priezvisko má, že by sme ho dali na policiu za vyhrášky? Ste počuli, jak rozprávala suka na mňa?
To je fakt psychopata ženská, fakt, ja by som pri nej nechcela byť vôbec, že som červená, že som opitná, že mi dvihlo cukor, bo som červená, však pozrite, som červená. Som červená, áno, lebo mi ide dole cukor. 8,2, vidíte? Niekedy ide dole cukor, mne svieti na červeno, ja začnem červenať, vidíte? Niekedy ide dole cukor, vidíte, aká som červená? No, a za to sa mám hanbiť, že mi ide dole cukor? Potrebujem sladké, lebo mi pôjde dole strašne, už ma bolí hlava. Chápete? A práve ja na toto potrebujem sladké. A preto vám hovorím, že ja jak diabetik, doktorka o tom vie, výsledky som mala úžasné, napriek tomu, že aj sladké zjem, bo ja som jej povedala, že ja musím mať sladké. Ona povedala, že neexistuje diabetik, ktorý by nemal sladké v ústach. Neexistuje. Že diabetici aj sladké jedia, že je to pravda. A ja hovorím, pani doktorka, ale ja musím mať sladké. Ty koko, nedávaj mi duel, ty jebnutý Albanec, či jak sa voláš. Mne ide cukor dole, pozrite, jak červenám, hej. To je z toho, že mi ide cukor dole. A nie z toho, že som sa rozčulila v žiadnom prípade. Však ste videli, že celý čas sa smejem. Ste mali jasný dôkaz, že celý čas sa smejem. Jej, aktuality, ty si tu. Mal si tu byť, keď sa vyhrážali všetci tam. Hovoríme o Totovi, o Hilde, zasa tu sa vyhrážali. Bytovke a tak púšťa hudbu po nociach. Ľudia, zajtra ráno, kto príde tu na Čapajevovu, majú prísť. Hilda, Špiring, neviem s kým má prísť ešte. Takže zajtra, keď by ste mohli prísť, by som bola rada, keď niekto ste z Prešova, že by ste tu dačo, viete, no, prídu mi tu robiť za sambu krik. Až prídu robiť hambu krik mi. Už ma ten krik a tá hamba nebaví. O jaký povedali, že prídu o 8, či o 9, o 9. O 9, neviem, o jaké je pojednávanie. Ten kokot má na úrade, ja nemám nič, lebo mne nič neprišlo. Žiadne pojednávanie s ním nemám. No, chápeme sa? Takže Hilda, hajde, ber telefon, volaj kriminálku. Rýchlo volaj kriminálku. Bo verejné, na verejnosti, čo je dané, tak som porušil, lebo som dala na verejnosť. To, čo je na verejnosti. Jaj, tá, ty si sprostá. Až to boli. Taký mágor, jak vy? Si si myslela, že ja som taký sprostý magor, jak ty? A tá tvoja celá banda? Netrafila si. Zajtra budeš mať show, môžeš sa tešiť ráno. Gebuľa, bez mozgu. Že by ty si nemal show, jak ti priebem tu do vokn, jak ti tu lón na dvore značím priebem do hlavy. Špiring povedal dneska, že zajtra sa mám tešiť o 9. Aj Hilda. Áno, áno, jak tu bude Hilda, Špiring, alebo ty to, neviem kto ešte bude, bo povedal, že sám nebude. Dači neprídza aj ten kokon s megafónom. Tot, tá tot. A čo by dostala? Že čiže nepreveže s nima tu. No tá povedal, že príde do Prešova a bude kričať do megafónu na celej ulici. Všetko kamerujte, aby ste mali dôkazy. Dobre, lenže tu sa môžeme stať. Píšu na vás, na poď sa povieš, že už bola začiatka. Znáš, kto tu píše? Neopovaša šida za sedačku. Bo šikáš dolu nohami, si šmerdzela, všetko mi tu šmerdzelo. Teraz tam, ja poviem na verejnosť, bola som ticho. A čo? Ja povedz sa nehám, povedz ľudom, že ak šikáš dolu nohami, bo si tlustá, spuknutá, šikáš dolu nohami, šmerdzel mi celý byt. Už posil tretí deň vetram, že by si nešmerdzel. Hej, dobre. Všetko za šťochami šmerdzelo, všetko z krvavene vyrúcovalo še vonka. Bo si taká spuknutá, že šikáš dolu nohami. No už prestaň volať, dobre? Už prestaň volať a dúfam, že nepáliš v obývačke. Nie. No, už prestaň volať, už poď do kniži.
Teraz som bola pozrieť, nejaký Cicko Jozef, 1 cent na Špirengovej veľkú ríc, na stoličku napísal, 1 cent poslal. A ešte to také Levešova, či Jaka tiež 1 cent. Piču si zrobili, vieš. Mám tu popísaných ľudí, no, možno, no neviem, kedy pošlu, či si len piču zo mňa zrobili. 7 ľudí mám napísaných, zatiaľ nedal nikto nič na stoličku. A Nikol dennodenne robí zbierky, dennodenne. Táto možnosť týmitových krokmi možno trochu klesla na sile. Každopádne nič nie je isté a na kameru nám nikto v tomto konkrétne áno alebo nie nedal. Nikol celú dobu. Dennodenne pýta, furma, furie dajú. Odchádzal práve túto chodbu. Takže liek sa mám. Ja apelujem asi najčistejšie zvuky. Ona vysiela. Ona vysiela každý deň a každý deň má tu na pizzu, tu na nechty. Na nechty sa jej 50 eur vyzberali. Ľudia, sú vážnejšie veci, jak nechty, nie? Si myslím. Ja nechcem nikoho sa dotknúť ani uraziť, ale... Nie, o tú stoličku priletený potopy bude potopený. Už je to smiešné, hej. Na nechty si pýtať. Na nechty. Dobre, ja pýtam na stoličku, bo tá stolička je v dezolátnom stave moja, hej. Ale na nechty. Tu som číslo už vám pripnuté. Jak teraz hovorím, 121 ľudí ste. Každý, keby po evre len dal, tam mám 121 euro. Chápete? 121 euro by bolo. Každý jeden z vás, keby po evre dal, 120 ľudí, už mám 120 euro. Znáče, chodia na TikTok a vypisujú ľudia, toti z druhej strany, vypisujú kokotiny mojim gifterom, aby mi nič neposielali, aby ma nepodporovali. Šesť ľudí mám tu, čo mi prisľúbili a ešte nikto nič. Nakoniec sa to posunulo z dneška o 17. na pozajtra o 17. teda vo štvrtok. Uvidíme, či sa tam vôbec dostane. Každopádne to je ďalšie... Aj giftovať ste ma chodili viacerí. Teraz je tu 120 ľudí, nič. Spomínala aj... Zatiaľ vyšlo také, nazvem to, nie veľmi kontroverzné témy, ale témy... Nechápem. Toto tá hore trepe, jak prijebána, nečuješ? To jej muselo dať sa dzignúť. Dúfam, že zaž dať sa nezrobia, že vytopia tu zaž to ten plafon. Všetko moje ľudze a nikto z nich ani nepogiftuje, ani neprispieje na účet na stoličku, ja nechápam.